Kompletná rekonštrukcia, vlastné vykurovanie, zateplená bytovka a k tomu výborná lokalita. Tak to je len zo pár výhod, ktoré ponúka tento trojizbový byt. Nech sa páči. Byt sa nachádza na strednom poschodí s ideálnou orientáciou plastových okien na východ a západ. Za vstupnými dverami je chodba, z ktorej sa dostaneme do kúpeľne so sprchovacím kútom a WC. Veľkou výhodou bytu je vlastný plynový kotol, ktorý zabezpečuje samostatné radiátorové kúrenie aj ohrev teplej vody. Hneď vedľa je detská izba s priestorom na zabudovanú skriňu na odkladanie oblečenia, hračiek či iných potrebných vecí. A zda najobľúbenejšou miestnosťou bude táto slnečná obývačka, ktorá čaká na zariadenie pohodlnou sedacou súpravou s kreslami, televíznou stenou a komodou. Do rodičovskej spálne sa okrem pohodlnej postele hravo vmestí aj vstavaná skriňa. Aj napriek tomu, že ide o pôvodne dvojizbový byt, tak umiestnením novej kuchynskej linky získate plnohodnotnú kuchyňu. Byt prešiel kompletnou a kvalitnou rekonštrukciou. Má nové plastové okná so žalúziami, vymenenú elektroinštaláciu, znížené stropy s úsporným osvetlením, stierky, interiérové dvere s obložkami, ako aj plávajúce podlahy v kombinácii s praktickou dlažbou. Vďaka tomu spolu s plastovými oknami, zateplením bytovky a stredovým umiestnením bytu ide o úsporný byt s nízkymi mesačnými nákladmi. V bezbariérovej kúpeľni je radiátor a vzduchotechnika. K bytu patrí aj veľká pivnica s oknom a regálom. V okolí nájdete kompletnú občiansku vybavenosť ako supermarkety Tesco, Lidl, drogérie, reštaurácie, autobusovú stanicu, ale aj zdravotnícke ambulancie a lekárne. Parkovanie je možné priamo pod bytovkou, ale aj na priľahlých uliciach. Preto ak vás tento úsporný byt, ktorý sa ihneď môže stať vašim domovom, zaujal, tak si so mnou dohodnite nezáväznú obhliadku. Výhody: kompletná a kvalitná rekonštrukcia, tichá a vyhľadávaná lokalita, vlastné kúrenie a ohrev vody, zateplená tehlová bytovka, blízka občianska vybavenosť, možnosť financovania cez hypotéku.